Náš vysokoúčinný hydraulický systém je to, čo dodáva masívny krútiaci moment a prítlak potrebný na prekonanie vašich najväčších prekážok. Teraz, keď pracujete s vážnym výkonom, musíme prijať aj vážne bezpečnostné opatrenia. Takže pred pripojením alebo odpojením akýchkoľvek hadíc sa vždy uistite, že je napájacia jednotka vypnutá a že sú riadiace ventily v neutrálnej polohe. Dve sady hydraulických hadíc ovládajú dve hlavné funkcie vrtačky Bindrill, rotáciu celej vrtnej súpravy a pohyb vrtnej plošiny smerom nahor a nadol. Po pripojení riadiace obvody vytvorené týmito sadami hadíc dodávajú silu cez rozvádzač. Umožňuje to kontrolu systému z jedného rozdeľovača. Farebne odlíšené sady hadíc a rýchlospojky vám umožňujú rýchlo vykonať tieto pripojenia. Podrobnejšie pokyny nájdete v technickej príručke. Vrátane toho, ako vykonať konečné pripojenie medzi blokom rozvádzača a hydraulickou napájacou jednotkou pomocou zostávajúcich troch sád hadíc. Odporúčané pripojenia sú tu, ale záleží na vašej situácii. Môžete ľahko prepnúť tieto pripojenia, čím sa obráti činnosť ovládacích prvkov. Po dokončení pripojenia zatvorení ventilov naštartujeme jednotku a pozrieme sa na bloky rozdeľovača. Úplné pochopenie toho, ako tieto ovládacie prvky fungujú, je kľúčové pre bezpečnú a efektívnu prevádzku Bindrill. Pohyb vrtnej plošiny po guľôčkovej skrutke je riadený blokom ventilov označeným ako zdvih plošiny hore-dole. Pohybom páky sa plošina pohybuje hore alebo dole a dvíha alebo spúšťa súpravu v zásobníku. Väčší posun páky znamená väčšiu silu a rýchlejší pohyb plošiny. Otáčanie vrtnej súpravy v smere a proti smeru hodinových ručičiek je riadené blokom ventilov označeným ako ovládanie rýchlosti smeru vrtania. Toto je smerový ventil s aretáciou, čo znamená, že zostane v polohe, v ktorej je umiestnený, kým sa ručne nevrátite do neutrálnej stredovej polohy. Tento blok obsahuje aj regulátor prietoku. Keď sú hydraulické hadice pripojené štandardným spôsobom, otáčanie tohto gombíka úplne doprava spomalí a nakoniec zastaví otáčanie vrtačky v smere hodinových ručičiek. Otvorenie proti smeru hodinových ručičiek rýchlosť otáčania zvyšuje. Na ovládanie rýchlosti otáčania v opačnom smere môžete prepnúť hadice a tým obrátiť smer otáčania vrtačky.